Dcera do mňa obúva. Som nižší. Asi. Neviem. To nám zmenili mikrofón. To bolo inak. Zahrávam pieseň, tú druhú rýchlu, čo som vám slúbil. Táto je s absolútnym rímom. Kto náhodou neviete, čo je absolútny rím, to je taký, že sa opakuje to isté slovo. Aby som uvedol príklad ešte predtým, než to zahrám, tak mám aj takú báseň s absolútnym rímom. Je to báseň o tom, ako myslím na jedlo aj počas intimných chvíľ. To ešte nie je ona. Premýšľam nad kuriatkom, keď ti prsia mačkám, stehienka tie dáme psom, no a prsia mačkám. Je to pieseň s ponaučením, tak počúvajte pozorne. Prijal som od Martiny pozvanie na Martiny. Myslel som si, že to bude celé. Vošiel som do jej bytu, ochutnať blahobytu, keď zistil som, že ocitám sa v cele. Pili sme to Martiny a jedli slané keksy. Medzi nami chlapcami bola strašne sexy. Keď na mňa vyletela váhou svojho super tela, tak som zistil, čo má vlastne za ľubom. Potom dosiahla svoje a ja som prišiel o to moje. Na budúce radšej skočím za ľubom. Iba jedna Martinka, na ktorú ozaj dám, je medzi nami chlapcami tá, na ktorú hrám. Juch! No, tak od muziky už máme pokoj. Dobre, kde som to prestal? Už neviem, ale asi niečo s vlakmi. No, takže my sme sa s priateľkou rozhodli, že sa začneme zdravo stravovať. Čo nesúvisí s vlakmi, ale nevedel, že čo. Teda ona sa rozhodla a ja musím. A najprv, že prestaneme s fajčením, tak ona mala problém s tým prestať, lebo ona nefajčí, ale ja už tiež nie. Ja som ešte kedysi skúšal začať dokonca, ale nemám pevnú voľu, tak sa mi to nepodarilo. A tak sme si potom povedali, že začneme si kupovať tie bio veci. Dneska je všetko bio. Všetko kúpite bio. Bio chlieb, bio rožky, bio mydlo, bio sáčky do koša, bio lít. Biolit. Neviem, či na biolit rovnako kápu tie veci, neviem. A sme začali kúpať ten chlieb, taký, čo vyzerá ako krmivo pre andulky. Že odkrojíte jeden kraj, za 4 dní sa z toho sype zrno. A potom aj taký, čo vyzerá ako to, čím zateplujú bytovky. Taký polystyrén, ten je okrúhly, tak na to aspoň dobre sedí tlačenka a cibuľa. Tak takto sme sa teda začali stravovať, dlho nám to nevydržalo. Ale ešte sme hľadali vegánsku reštauráciu, reku skúsime. Nemám s tým problém, ja som tak trochu vegán. Minule som zjedol jablko. Sme hľadali takú reštauráciu, sme sa dopočuli, že áno sú, ale je problém nie ju nájsť, ale identifikovať, lebo keď nás už z 3. kvetinárstva posielali preč, s tým, že nemôžeme to zjesť tam, tak sme zistili, že kvetinárstvo je vlastne taký, ako vegánska reštaurácia, ale takeaway.
Hlavne si to nedávate do papiera baliť potom, lebo... A tie spinky si odstránte potom. Ale sme našli aj vegánsku reštauráciu nakoniec. Už som zabudol, kde to bolo, lebo som to vytesnil. Ale mali tam vrapy vegánske, mali také tie hipsterské, poznáte to, že mahagonovo papagajový vráb a hlineno neviem aký. Asi to niektoré možno robili aj z paliet, lebo hipsteri všetko. Možno ich aj jedia. A mali tam aj kurací vrab, čo bolo také zvláštne, lebo mňa to prekvapilo, lebo som si nepovedal, to som si sebe, to som nahlas povedal, že prečo máte kurací vrab vo vegánskej reštaurácii? A tá slečna to bola očividne rada, že som sa to spýtal, lebo mohla odpovedať. A veľmi tak ochotne mi povedala, áno, to je kurací vrab, chutí to ako kura, ale nie je tam kura. A ja som tak zamyslel, chvíľu mi to, akože som povedal, že skúsim sa zdržať, ale nepodarilo sa mi to. A som sa jej spýtal, a viete, čo ešte chutí ako kura? A on, že nie, kura. Si dajte kura, keď máte chuť na kura, nevidím v tom problém. Jasné, že ja chápem, že niekto je vegán, lebo mal ťažkú autohaváriu, prišiel o pol žalúdka, dobrý vkus alebo chuťové bunky, tak je vegán. Toto sa dá pochopiť, ale o mnoho viac ma potom rozčeluje takí tí, čo už na mňa vplývajú, že aby som aj ja bol vegán, ako som už oznámil trochu aj som. A minule som mal aj banán. A dávajú na Facebook také tie obrázky, také akože motivačné, že ako sa zvieratka tlačia na bytunkoch. Ako sa tam prasiatka tlačia. Alebo kravičky sa tam tlačia. Alebo kuriatka sa tam tlačia. Jasné, že sa tam tlačia, keď to nežerete. Tak sme potom radšej išli do obyčajnej reštaurácie. Tam je zase problém, že každá reštaurácia dneska je nejaká móda, že má detský kútik. A ešte si to tam aj napíšu. Ja to beriem ako... Oni to berú ako, že to je dobre, ja to beriem ako varovanie. Ale oni sa tým aj chvália niektoré reštaurácie, že my máme detský kútik. Prídu ku mne, my máme detský kútik v reštaurácii. A hovorím, áno, u nás je plávareň, kde sa môže šťať do bazéna. Super, nie? Ale neboli tam žiadni malí ľudia, tak sme si tam sadli a bol tam zase ten čašník, neviem, ako vy máte skúsenosť, ako sa vám to páči, ale napríklad ja nemám úplne celkom rád, keď čašník každých 5 minút chodí za mnou, či je všetko v poriadku. Stále sa ma dačo pýtajú. Lebo keby som chcel, aby sa ma každých 5 minút niekto niečo pýtal, tak idem na víkend k rodičom. To je jasné. Rodičia sú o toho, aby sa vás pýtali veci. To je pomsta za to, keď sme boli malí. My sa pýtali, neviem prečo takto stále robím rukou. Asi z puberty, alebo čo ešte. Nie, tak ale chlapi, nie? Keď sme vymiešavali žltkou máme, či bielkou. Nie? Či dačo iné? Ja neviem. Dobre, poďme späť. A kde som to skončil? Pri puberty? Nie, tam som Ja pri deťoch, jasné. Lebo keď sme boli mali, sme sa narodili, neviem, či si vy pamätáte, sme sa narodili, rozkúkali, nie celkom, čo som očakával, ale dobre. Skúsim to nejak. A pýtal som sa, bol som zvedavý. Proste, rádio sme nemali, to bol v chudobnej rodine, dneska už máme rádio. Dneska, keď niečo neviem, zapnem si rádio. V rádiu vám všetko vysvetlia. Keď nevysvetlia, pustia vám pesničku od Adama Ďuricu. Čo síce nepomôžete, ale aspoň viete, že sú ľudia, čo sú na tom horšie. A preto sa rodičia pýtajú, takže keď sedíte doma, hlavné je, aby ste nedali o sebe vedieť, že ste tam, musíte sa tváriť, že tam nie ste. A prezradiť vás môže čokoľvek, napríklad kýchnutie. Ja si kýchnem doma, na intráku, keby sa mi to stalo, už bolo dávno, ale si ešte pamätám, že som si tak maximálne oprskal Wi-Fonkou monitor a klávesnicu. Ale doma to spustí prúd otázok.
od rodičov. Nie je ti zima? Nezavriem okno, neošupem ti mandarinku, spravím ti čajík, kde máš tie nové ponožky, kedy si už nájdeš poriadnu prácu a oženíš sa. A tak ďalej. Aj to privítanie u rodičov je vlastne plné otázok. Teda mama má jednu, otec sa teší, akože môj otec bol v minulom živote pes. Lebo jedno, či idem iba do stánku po noviny, alebo som pol roka preč, ale on sa furt teší rovnako, keď sa vrátim. A mama mi dáva záľudné otázky, keď prídem. Myslím, tak som dúfal, že ju zaujíma, ako sa mám, a on sa ma vždy pýta také záľudné otázky, ako napríklad, prečo tu chodíš obutý? Alebo operiem ti na 40-ku. A ja vždy poviem, vieš čo, mami, ja nechcem byť neskromný, ale na 40-ku som si predstavoval krajší darček. Ďakujem pekne.